Ahojte, tu je Lucia. Dostávam od vás otázky, ale Lucia, to je po anglicky a ja nerozumiem. Moju web stránku si pomaličky prekladám do slovenského jazyka. Pomaličky ja si prekladám do slovenského jazyka, takže nie každá stránka je ešte preložená. Ale ak vidíte tu našu slovenskú vlajku na stránke, tak len si na ňu kliknite. Bum. Máte to v slovenskom jazyku. A zase, ak ste na slovenskej stránke, ale chcete anglicky, tak si to kliknite na tú vlajku. Až preložím každú stránku, a potom to bude slovenská verzia mojej web stránky celej, ale momentálne prekladám len stránky. Takže ak chcete, zase len si tu kliknite na tú vlajku a vás to zoberie do ktorého jazyka chcete. Ak tú vlajočku tu nevidíte, to znamená, ešte to nemám preložené, ale mi napíšte a ja vám to po slovensky vysvetlím, čo potrebujete. Tak dúfam, že to vám pomôže. Čaute, love you, bye.